Energetika na Slovensku prechádza najväčšou transformáciou za posledné 10 ročia. Už to nie je len o výrobe a spotrebe elektriny, ale aj o jej inteligentnom riadení, digitalizácii, ukladaní a flexibilite. Ja som Peter Baláš z Huawei Digital Power a pozývam vás na tohtoročnú SAPI Energy Conference 2026. Tento rok sa pozrieme na témy, ktoré definujú našu budúcnosť. Budeme diskutovať aj o tom, ako dostať smart grid z papiera do reálnej praxe, ale aj ako zefektívniť elektrifikáciu priemyslu a dopravy. Čaká nás aj dôležitá debata o flexibilite, ktorá je dnes kľúčom k stabilnému trhu s elektrinou. Osobne sa však teším na diskusiu, kde sa stretnem so zástupcami prenosových a distribučných sietí, ako aj s právnym expertom a budeme spoločne hľadať riešenia pre efektívnu integráciu OZE a batériových úložísk do našej sústavy. Práve toto prepojenie technológií a regulácie je cesta k energetickej nezávislosti. Huawei je aj tohto roku hrdým generálnym partnerom tejto konferencie, pretože veríme, že inovácie majú zmysel len vtedy, keď o nich spoločne diskutujeme. Príďte sa inšpirovať a tvoriť energetiku zajtrajška spolu s nami. Teším sa na vás v hoteli Senec 19. až 20. mája.